Krajské kultúrne stredisko v Žiline spoločne s lektorom Martinom Brxom zorganizovali pomerne unikátny kurz hry na fujaru, na ktorý sa prihlásilo 10 účastníkov, a to nielen z Kisúc či Rajeckej doliny, ale aj napríklad z Terchovej. Nuža naučiť sa hrať na fujare nie je vôbec zložité. Netreba poznať noty, netreba vedieť čítať nejaké zložité, ja neviem, texty okolo toho, nič. Je to, ja učím hlavne podľa sluchu. V podstate ten žiak, ktorý sa chce naučiť hrať na fujare, tak má svoju fujaru a môže sa učiť hrať na fujare. A to takým spôsobom, že máme také niektoré, povedzme, jednoduchšie pesničky, na ktorej sa akože dobre učí. Urobia sa nejaké základné cvičenia ovládania fujary, no a potom sa vlastne prejde už na tú samotnú pesničku. Naučí sa stupnica, akože zahrať stupnica, lebo fujar má len 3 dierky matové. No a dá sa na ne zahrať vlastne 2,5 oktávy, akože na fujare. Mnohých priviedol na kurz darček od najbližších v podobe novej fujary. No a fujara by podľa nich mala dýchať a robiť poslucháčom radosť. Je nás tu 10. A 5 je výnimočných a z tých 5 sú také hudobne dreva. Ale z tých drev je niečo vykresané a každý už niečo dobre, niečo už zahra. No, už nemám jednu fujaru, už mám 4 fujary. Už mám asi 5 pišťal, už mám koncovky, už mám fujaru trombitu. No a už chcem niečo robiť tiež. Mám už nejaké roky a proste na ženy už nemám. Na alkohol to mi nechutí a peňazí mám dosť, to znamená, že už nepotrebujem robiť, budem fúkať si. Podľa lektora by mali účastníci aj po niekoľko týždňovom kurze neustále cvičiť, ale zároveň to robiť pre radosť. Či pôjde na ťažšie pesničky, ľahšie, šikovnejší už tu naučia sa jednu, dve, niekedy aj viac a niektorí sa naučia tie základy, ktoré vlastne im vyhovujú na to, aby tú fujaru mohli použiť kedykoľvek doma. A učím ich, aby sa neučili, aby netrénovali na fujarách, ale aby sa tešili z toho a zahrali si to, čo cítia. No a naučiť sa hrať vlastne môže každý, kto má záujem. A treba sledovať, myslím, že na Facebooku nejaké veci, na buď brxa.sk alebo na stránke Žilinského osvetového strediska. Medzi významné kultúrne pamiatky Žiliny patrí nepochybne aj stará radnica. Prvé zmienky o objekte sú zo 16. storočia, kedy sa stala mestským majetkom. Za svoju existenciu prešla mnohými stavebnými úpravami. Dnes sú pôvodné už len gotické pivnice a v nasledujúcom období starú radnicu čaká ďalšia fáza premien. Žilinská radnica je v takom stave, že ten plán rekonštrukcie je už dlhodobejší. Myslím, že už o tom uvažoval aj môj predchodca. Teraz na to vidíme aj na to sa finančné prostriedky, to je veľmi dôležité, že v rámci nového programového obdobia, v rámci integrovanej územnej stratégie a územia miestneho rozvoja máme aj na to finančné prostriedky, ktoré vieme na to použiť, nejde o malú sumu, pretože tá rekonštrukcia je zásadná. Budova v minulosti slúžila okrem sídla správy mesta aj ako väzenie či archív a povráva sa, že viac než 10 rokov dozadu dokonca v jej podkroví fungoval súkromný bar a výstrelkom doby bola i mramorová toaleta. Dnes už primátori niekoľko rokov sídlia na mestskom úrade a účel objektu je reprezentatívny. Nadchádzajúca rekonštrukcia by mala preniesť interiér vzhľadom i funkčnosťou do 21. storočia. Pribudne miestnosť na príjmanie významných návštev, ale napríklad i výťah pre ľudí so zníženou mobilitou. Všetky úpravy budú realizované pod dohľadom Krajského pamiatkového úradu s ohľadom na zachovanie hodnotných prvkov. Samozrejme na druhej strane to, čo je vzácne, dneska v interiéri radnice, napríklad tieto lustre, niektoré súčasti inventáru, tak tieto zostanú, máme veľmi hodnotné obrazy. Toto všetko zostane súčasťou výbavy, akorát keďže tá budova má 140 rokov, ten jej vnútorný, tá jej vnútorná hodnota tomu aj zodpovedá, tak máme možnosť tie vnútorné priestory tak trošku zmodernizovať, vniesť tomu ten duch tej modernej doby a ten projekt mi sa osobne veľmi páči. Tento rok nás čaká dokončenie všetkých povolacích procesov, tak aby sme mohli, predpokladám, že v budúcom roku zahájiť, ak teda bude vyhlásená výzva s finančnými prostriedkami, aby sme zahájili samotnú rekonštrukciu, ktorá nebude jednoduchá, ale pevne verím, že bude pre všetkých s dobrým výsledkom. Billboardy, krikľavé polepy, neonové nápisy a reklama, ktorá zaberá čoraz viac priestoru.
Aktivisti v Žiline už roky bojujú za krajšie ulice bez vizuálneho smogu. Zmena sa rodí pomaly, no mesto jej ide postupne naproti a pripravuje nové memorandum o reklame. My sme posledných rokov síce odstránili desiatky reklamných stavieb, ale na tie stovky až tisíce, ktoré sú na území mesta, je to nedostačujúce. My sme sa teraz rozhodli s cestou, že aj v komunikácii s reklamnými agentúrami, a o tom hovoria tie memorandá, chceme pripraviť novú reguláciu reklamy na území mesta. Reklama z verejného priestoru nezmizne úplne, no budú platiť prísnejšie pravidlá na jej množstvo a prevedenie. Cieľom regulácie je zároveň do 4 rokov znížiť podiel reklamného smogu až o 70%. Nelegálna reklama by však mala zmiznúť všetka. Tak našou snahou je dohodnúť sa na tej regulácii, ktorá naozaj bude výrazným spôsobom znamenať zníženie ako reklám, či už tých takých tých, ktoré poznáme, billboardy, ale hlavne aj takých tých neoficiálnych plachty na plotoch, rôzne tabulky a tak ďalej, tak ďalej. Ale výsledok by mal byť taký, že novou reguláciou, ktorá sa pripravuje, ktorá bude schválená v nových zmenách a doplnkoch územného plánu, bude nastavené, že v ktorých zónach mesta aká reklama bude povolená. Poviem príklad, historická časť mesta, Mariánske námestie, nebude žiadna, len vyvesne štíty. V ďalšej zóne možno len city lighty. Napríklad na prístupových cestách môžu byť povolené nejaké billboardy alebo billboardy, ale v takej vzdialenosti, aby to kultivovalo to prostredie. Črtala sa senzácia. Žilinskí mladíci z futsalového makrotímu viedli po 10 minútach nad majstrovským Lučencov po goloch Baláža, Bystiaka a Vtoreka 3-1. Líder súťaže ešte do polčasu dokázal zrovnať na 3-3 po goloch Washingtona a Belaníka. My sme celkovo podľa, ako z môjho pohľadu, sme išli do toho zápasu nie moc dobre nastavení. Mal som pocit, ako by sme možno makrotím trošku podcenili v niektorých situáciách a tým pádom aj ten výsledok 3-1 si myslím, že bol zaslúžený. My sme sa vtedy, myslím, že trošku prebrali, dali sme aj my jeden, potom druhý gól. Vyrovnali sme na 3-3 a už si myslím, že potom to bolo v našej réžii, ale blíži sa play-off a my sa musíme vyvarovať takýmto začiatkom ako dnes. Chceli sme ich napadať celoplošne, chceli sme ich trošku prekvapiť niečím a myslím si, že sa nám to, myslím, že aj na 100% podarilo. Keď chceme hrať také niečo, tak to musia dokázať striedať 30-40 sekundové intervály a proste 2-3 šprinty a jazdiť. Myslím si, že nejakých 10 minút sa nám to darilo super a dneska môžeme byť na... Chalani môžu byť sami na seba hrdí, čo dokázali povedzme ten prvý polčas. Druhý polčas už bol v réži hostí. Tým nabitý legionármi a slovenskými reprezentantmi skore otočil a zo Žiliny si odváža 3 body po víťazstve 8-3. Chceli sme hrať to isté, aj keď hovorím, že 40 minút sa s nimi nedá to také niečo hrať, ale boli tam fázy, kedy to bolo znovu dobré, tak ako v prvom polčase. Dokázali sme získavať tie lopty vpredu. A potom sme boli trošku zbrkli, ale kondične to sa nedá. To... Oni trénujú, ja neviem, 4 razy, 5 razy za týždeň. Sa nedá porovnávať s nami. Tam sú Brazílčania, ktorí strávili na ihrisku v tej fáze, keď sme my viedli a v tom druhom polčase, keď to potrebovali otočiť, si myslím, že väčšinu času dovtedy s tým zvyškom toho mužstva sme dokázali hrať. No, je to proste obrovský rozdiel. Povedali sme si, že musíme hlavne využívať šance, že sa do nich dostávame veľmi často, len ich treba využívať, že makrotím hrá v podstate na brejky. To znamená, že, jak som povedal, zakončiť každú šancu a potom zodpovedná obrana, lebo stávalo sa nám hlavne v prvom polčase veľakrát, že sme tú akciu nezakončili úplne ideálne a makrotím potom išiel do brejkov. Takže myslím si, že toto sme trošku eliminovali, hlavne z ich strany a myslím si, že aj to ten príhovor trénera cez polčas pomohol. Domáci mladíci sa však nemajú za čo hanbiť. V úvodných minútach pri priaznivom stave podávali jeden z najlepších výkonov za celú sezónu. Z tohto pohľadu určite áno, to bol jeden z najlepších výkonov. Škoda, že nedokážeme také niečo vymačknúť v iných zápasoch a možno tá liga by vyzerala ináč. Neviem, ja si neviem tieto veci vysvetliť úplne a čo nás dokázalo namotivovať, tá jedna veta proste, že ideme hrať celoplošne, ich napadať a behať a chcieť a bojovať, neviem. V kadri Lučenca je stabilnou oporou Žilinčan Dominik Ostrák. Jeho výkon si prišli v sobotu pozrieť aj rodinní príslušníci. Tak je to super, ja som sa nikdy netajil tým, že som hrdý Žilinčan a vždy sa tu rád vraciam.
A hrať pred rodinou, takto pred rodičmi, aj pred bráchom, aj pred kamarátmi je super pocit a je to výnimočné, lebo sa nám to podarí väčšinou iba jedenkrát v sezóne, takže som rád, že tu prišli a že si našli čas. Žilinské Kobylky majú za sebou prvé dva zápasy play-off. Na domácej palubovke sa postavili proti Prešovu. V sobotnejšom zápase zvíťazili 5-1 a v sérii hranej na tri víťazné zápasy sa ujali vedenia 1-0. Včera to bolo presne také, ako sme si predstavili, že to bude. Bolo to také, na čo sme sa cez týždeň pripravovali. Chceli sme byť na lopte, nie moc pustiť supera do hry, byť trpezliví a otvoriť tú sériu, aby sme neboli nervózni a to sa nám podarilo. Tam bol jednoznačný cieľ dostať čo najmenej golov. Určite sme nechceli ísť v prvom zápase do prestrelky a to sa nám podarilo, takže z tohto pohľadu to bol pre mňa vynikajúci zápas. Super. Tu prišiel s veľkým nasadením, to istotne, že to, že my sme prví v tabulke, oni sú šiesti, nič neznamená. Povedal by som, že sme boli technicky lepší, aj strelecky, ale ak by sme na chvíľku polavili napríklad v obrane alebo v nasadení, tak by nás dožrali. Po skvelom začiatku Žilinčanov sa podarilo súperovi ešte v prvej tretine zápasu stav vyrovnať. Kobylky následne nedokázali využiť svoju presilovú hru a Prešov im nátlak oplatil presnou strelou na bránu. V prvom rade sme sa zaskočili sami, zase takou ľahkovážnosťou, keď sme za 2-3 minútky viedli 2-0 a už potom sme veľmi, veľmi prestali hrať. Hrali sme staticky nedôrazne a ten súper má šikovných hráčov. V druhej tretine sa Kobylky vrátili na palubovku v plnej sile a hneď v prvých minútach gólový stav otočili vo svoj prospech. Aj napriek defenzívnej hre Prešova svoju dominanciu potvrdili výsledkom 13-6, čo im prinieslo druhý bod. Ja si myslím, že celkovo ten sled tých troch gólov v tej druhej tretine Prešov možno bránil, ale my sme tam nejakými strelami dokázali urvať to skore. Od postupu do semifinále ich teraz delí iba jedno víťazstvo. Získať ho však nebude jednoduché, pretože sa séria sťahuje do Prešova.